barmana, izba čakala by platu. Som 8 rokov ročných, prvýkrát primor jak 58 ročný som. Ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú boží dar. Brácho, som není z bohatej rodiny, mal som ojazdené tenisky, aj fejkové hodiny. Som bol chudobný čávo a preto stále sa mýlim a mám na to právo. Som ulicou vychovaný, žijem už inde, ale stále som s vami. Som ale strašne rád, tieto obyčajné veci sú boží dar. Brácho, som uteká často z domu, preto vášne si rodičov otca mamu. Som 100% hudba, javisko kráľová, prísenci moji ľudia. Som stratený aniel, nájsť cestu späť je moje prianie. Som ale nevzal sa sám, pretože si teraz so všetkými zaspívam. Plume! Sedím na vrchu sveta úplne sám, na moje síly z kosmu nepozerám. To som stratil všetko.